Dnešnou témou teda budú bolesti pohybového aparátu. A určite každý z vás sa stretol s určitým tou druhou bolesti. Či už je to bolesti chrbta, bolesti korien alebo voľaké iné bolesti, ktoré existujú. A keď vzniká prapríčina našich vlastne problémov s pohybovým aparátom. Každý človek od narodenia disponuje určitými pohybovými programy. Vidíte, že vlastne keď sa narodíme, tak najprv ležíme, potom začneme otáčať hlavu za prvými zvukmi, za prvým svetlom a vlastne podľa toho každý jeden z nás má určitý pohybový aparát alebo dostane do vienka teda určitú takú zložku. A tým, že vlastne rastieme a doplňame stravu, tak tým pádom vlastne zlepšujeme aj svoju teda pohybovú aktivitu a tým pádom vlastne zlepšujeme aj centrálnu nervovú sústavu, ktorá vlastne má na starosti zruchy, pohyby, svalstva, to, aby ruchy sa vedeli uchopiť a teda nohy mohli kráčať a my sme sa mohli otáčať. A pokiaľ určité vývojové parametre nesplníme od toho obdobia vývojového, dá sa povedať, že je to do obdobia tých 18 rokov. Pozoberte si, že vlastne fontanela na hlave sa z medicínskeho hľadiska uzatvára skoro až po 6 až 7 rokoch života dieťaťa. Dovtedy je vlastne otvorená a postupne sa tam tvorí chrupavka, ale postupne sa uzatvorí fakt ako okolo tých 6 až 8, záleží od toho, aký je ten človečik v dispozícii, koľko má tej esencie, tak vtedy sa z toho stane plná kosť. No a pokiaľ sú určité vývojové parametre nesplnené, tak vytvárajú sa tzv. Náhradné pohybové vzorce. Tie náhradné pohybové vzorce ste si mohli všimnúť, alebo ste zažili na vlastných príkladoch. Napríklad, mali ste určitý úraz, ruka bola zlomená, alebo noha bola zromená, alebo boli ste seknutí v krížoch a tým pádom niekoľko týždňov ste mali fixovanú ruku. Hneď ako prvé odíde svalová hmota, pretože prvé, čo človek vlastne stratí, je svalová hmota. Za ďalšie, ak tam boli poranené šlachy alebo kosti, tak musia sa dovyvíjať šlachy a samozrejme kosti. Ale tým pádom v niekoľko týždňov, minimálne 3 až viacej, záleží od toho úrazu, aký je, sa voľakým spôsobom pohybujete. Šetríte to, čo je zranené a prenášate váhu a celý pohybový vzorec na inú stranu tela. To znamená, že vedie to vlastne k voľakej nerovnováhe v tom tele. Svaly na jednej strane nepracujú rovnomerne a ekonomicky a sú náchylné k preťaženiu. Takýto príklad si môžeme napríklad predstaviť aj u tých ľudí, ktorí napríklad dlhodobo sú zaťažovaní jednostranne. Sú to ľudia, ako sú kaderníci, sú to napríklad zubári, sú to ľudia, ktorí pracujú napríklad maliari, alebo sú to napríklad chlapi, ktorí hádžu omietky, čiže ruku, ktorú používajú ako dominantnú. Alebo v súčasnej dobe tzv. Počítačový syndrom, čiže myš, ktorú máme stále a trpia nám zápesné alebo zápesné kosti. Čiže toto sú napríklad tie zlé návykové preťaženia, lebo druhou stranou tak nedisponujeme a túto máme neefektívne teda namáhanú. Tým dochádza vlastne k takému otváraniu tých nožníc na problematike, kde sa preťažuje jedna časť tela viacej a druhá ide na úkor vlastne oslabenej. Čo je našou úlohou vlastne v celom tomto našom živote? Ako náhle my máme takéto nejaké problémy, či už sú to zlomeniny alebo teda preťaženia, musíme začať využívať zmysluplne vlastne aj druhú časť tela.
Veľmi často to vidím vlastne, keď mi prídu pacienti a povedia, že vlastne láhnú si na lôžko a ja si pozriem na ich chrbticu, aká je, či už je tam skolióza, kyfóza alebo lordóza. A predovšetkým to vidím vlastne na pánvovej časti, ktorá je vlastne voľakým spôsobom buď predsunutá, alebo dokonca nie len, že je predsunutá, že jedna noha je 1,5 cm dlhšia, ale zároveň je tam ešte aj rotácia v pánve, čo spôsobuje, že vlastne sa začíname voľakým spôsobom vykrivovať a tým pádom chrbtica a svalové svalstvo, ktoré máme na chrbte, cez dráhu močového mechúra sa začínajú prispôsobovať danej problematike. Tým pádom, že je napríklad kratšia jedna noha o 1,5 centimetra, tak nám to robí to, že vlastne začíname viacej ošúchávať naše topánky na určitej jednej strane. Jedna strana podošvy je viacej ošúchaná, druhá menej. Alebo keď máme haluxy, alebo keď máme napríklad ostrohy. Toto všetko je problém, ktorý sa odráža na celom pohybovom aparáte. Ďalšou príčinou vlastne takých zmien v kostrovom svalstve sú malé pohybové aktivity a jednostranné to zaťaženie. Tie malé pohybové aktivity je to, že vlastne náš život sa stal viacej sedavý. To znamená, že sa nepravidelne pohybujeme. A tým pádom nedokážeme vlastne vyrovnávať poriadne alebo poriadne zaťažovať svalstvo. Tí, ktorí z vás určite chodia viacej do prírody a chodia po nerovnomernej pôde, tak vedia, že vdakedy môžete mať z turistiky veľkú svalovicu. Nie len to, že vlastne ste zvládli voľakú výšku a voľaké prevýšenie a voľaký kopec, ale predovšetkým aj to, že ste zrazu namáhali úplne iné svalové partie. Napríklad bolia vás lítka, alebo bolia vás priehlavky, alebo niečo podobné. To je všetko to, že ste vlastne cez ploský noh zaťažovali aj iné partie, ktoré bežne na rovnej pôde, keď napríklad beháte, nemôžete urobiť. A čo sa robí vlastne v našom tele? Tým pádom vlastne to telo sa snaží vždy niečo kompenzovať. Čiže tieto vnútorné blokády sa v určitých zónach prenášajú na im zodpovedajúce časti pohybového aparátu v podobe svalových blokád, stuhnutí, zdornín, opuchnutí a svalových partií. Ako a kedy minimalizovať naše problémy? To je asi taká veľmi dôležitá otázka, ktorú si málo kto vlastne kladie. A keď sa na to pozrieme, vlastne ako náhle vznikne takýto problém, že máme nerovnomerne zaťažené svalové party, idete na masáž a kto vám povie, že túto stranu chrbta máte viacej vyvinutú a tu máte viacej atrofované svalstvo, mali by ste spozorniť. Keď vás častejšie bolia kríže, keď máte už ozaj bolesti, tak je to signál pre vás, aby ste vyhľadali odbornú pomoc. Ak máte dobrého maséra, tak ten vám vie pomôcť vo veľa prípadoch a vie vás navigovať. Samozrejme, oveľa lepšia je tu fyzioterapia. Ak tu bude Ivka, tak ja sa budem veľmi rada, keď sa s nami podelí ako fyzioterapeut s niektorými vecami, ale najprv si to preberme. Pre vyrovnávanie svalových disbalancií nie je dôležité, či ste tuční, alebo športujete, alebo vôbec nešportujete, ale to, ako dokážete využívať vhodné pohybové programy. To sú tie programy, ktoré ste sa od malička naučili. Ak boli dávané správne a rodičia to sledovali a váš pediater tiež, tak tým pádom ste schopní ísť znova. Častokrát po tých úrazoch alebo operáciách nie je ani problém dať dokopy zlomenú nohu alebo ruku alebo daný úraz alebo operáciu. Častokrát rok, dakedy aj 2 roky nám trvá, kým z fyzioterapeutického hľadiska naučíme toho človeka znova vykompenzovať preťaženia z jednej strany na druhú a aby optimálne zaťažoval všetky svalové partie rovnakým spôsobom. Či už chôdzou, či už pri zdvíhaní stoličky alebo obúvaní topánok. Častokrát to tu vidím, že
ide človek z masážneho lôžka, ja tu robím s ním mäkké techniky alebo akupunktúru, mäkké techniky alebo masáž alebo rôzne kombinácie, trebárs aj tujnu. A prvé, čo príde, sa obuť a prvé, čo urobí, tak neobuje sa tak, že si kľakne na kolena, dá si topánku na koleno, dá si topánku a zodvihne sa cez pákový systém hore, ale predovšetkým hneď ohne sa a častokrát ich sekne a môžu ísť na to lôžko hneď o 2 minúty a zaplatiť dvojnásobok, lebo nepochopili zásadný problém. Stávanie napríklad z posetele nie hore zadkom, ale cez bok a cez pákový systém. Všetko toto je veľmi dôležité na to, aby sme šetrili svoj pohybový aparát a zbytočne ho nezaťažovali, ak už sú voľaké zdravotné problémy. Poďme sa teda pozrieť, aká je rada teda tradičnej čínskej medicíny. My už sme si povedali, že predovšetkým, čo je veľmi dôležité, je vlastne rovnováha a prevencia. Ak sa objavia voľaké bolesti opakovane, ide o signál, ktorý hovorí, že telo volá o pomoc. Čiže nie len tým, že ideme na akupunktúru, ale predovšetkým treba zmeniť zaťaženie, sedenie, zaťaženie v práci, oddych, teplo a predovšetkým sa treba poradiť s dobrým fyzioterapeutom. V súčasnej dobe sú fakt veľmi kvalitní a tých systémov je dostatočné množstvo a stále sú nové a nové, ktoré ozaj veľmi idú na jednotlivý spôsob každého človeka, ktorý je tam individuálny. Keby sme si mali povedať z pohľadu čínskej medicíny, čo si myslíte, čo sú to v skutočnosti bolesti? Tak dajme kolečko. Andrejka, čo myslíš, z akého dôvodu môžu byť bolesti? No neviem, vôbec ma nič nenapadá teraz, čo sa týka tej Keď sme čemky. povedali, že keď sa čchy a krv nehýbe, tak vzniká problém. Čiže asi čo? Nejaká blokáda. No je to blokáda, áno, ale musíme si povedať, z čoho vychádza. Čiže som ti už napovedala, že keď Stagnuje. sa čchy a krv... Stagnácia. Tej energie, stagnácia. Áno, stagnácia čchy, hej, čiže nedostatok čchy. Tinka? No, Je 6 spôsobov. Nesprávne držanie tela? Nie, z pohľadu čínskej medicíny. Aha, z pohľadu čínskej medicíny. Čchy a krv. No. Je to nedostatok krvi. Jasné. Janka, čo myslíš? To máme druhý spôsob. Tretí? Nedostatok nedostatok. Pri obličkách sme si hovorili, že čo spôsobujú bolesti, ako ich doplňame. Obličky sú zdrojom yinu, yangu a esencie ting. Čiže bude to mať niečo spoločné s pohybovým aparátom. Čiže je to nedostatok čoho? No, nedostatok energie v obličkách. Áno, a tú energiu môžeme pomenovať ako yinovú alebo yangovú. Yinovej energie. Áno, čiže to sú väčšinou tie patológie, ktoré sú dole a sú chladné. Dobre, Maroško, ďalšia, to už máme tretiu, nedostatok yinu. Ešte čo môžeme mať v obličkách? Väčšinou v zime to býva. Tam bude teda oslabenie tej esencie ting? Nie. Nie. Ideme na pohyb viacej, to je už také veľké vyčerpanie, môže to byť, ale väčšinou pri bolestiach je to ešte, keď je v zime nedostatok čoho v obličkách a potrebujeme to moxovať. Teplo? Oheň je čo? Oheň Ming Meng? Nie, áno, môžeme moxovať, ale oheň je ako taký živel, patrí k yinu alebo k yangu. K yangu. Čiže bude to nedostatok čoho? Nedostatok yangu. Vynikajúce. Dobre. Kto si ešte myslí, aké? Mám ich 6 druhov.
Napadne vás nejaké niečo? Dagmar? Nejaká chladová patológia. Vynikajúce, čiže vpád vlastne siečky voľakej škodlivej, čiže je to väčšinou chlad, vlhkosť a najväčším nositeľom všetkých patogénov je čo? Vietor. Vietor, vynikajúce. No dneska ste sa vyfarbili, normálne ste to dali. Paráda. Čiže ak by sme sa teda mali pozrieť na tie bolesti, tak začína príčina vlastne v rôznych tých druhoch. Čiže je to stagnácia čchy. Ja som vám dneska pripravila taký zvláštny materiál, aby ste vedeli, a je viacej rozobratý do takých poriem. Čiže prvé je stagnácia čchy, to, čo sme si povedali. Druhá je stagnácia krvi, napadnutie vonkajším patogénom, čiže vietor, chlad alebo vlhkosť. Vieme, že vietor je nositeľom 100 chorôb a vždycky sa teda voľakým spôsobom s niečím spojí. A v čínskej medicíne vôbec vonkajšie napadnutie sú PIP syndrómy vlastne. Potom je to nedostatok čchy a krvi ako také, nedostatok yinu alebo yangu. Čiže tu máte také charakteristiky tým, že nemôžem hovoriť, tak vám nejdem to rozoberať, všetko si to prečítate. Liečba bolestivých stavov v tradičnej čínskej medicíny. Vždy sa vlastne v tejto oblasti zase musíte orientovať podľa toho, či je to yinová alebo yangová bolesť, či je ostrá alebo tupá, hej? Či je pichlavá alebo rozťahujúca sa, vlastne podľa tej 8-člennej osnovy, ktorú už by ste mali poznať. A cieľom je vlastne v tradičnej čínskej medicíny obnoviť rovnováhu, uvoľniť tú stagnáciu čchy a krvi, pretože ak sa čchy a krv nehýbe, tým pádom vznikajú blokády a tým pádom sa nič nevyžuje. A odstrániť po prípade patogén. Čiže ak je tam vpád chladu s vetrom, tak najprv patogén rozhýba čchy a krv a vyživí. Môžeme to robiť rôznymi spôsobmi. Jedna je akupunktúra, ktorá veľmi dobre uvoľňuje stagnácie a stimulácie prúdenia čchy a môžete na to využívať majstrovské body priehrad a Yuan body, Shu body. Bylinná terapia na výživu, odstránenie patogénu alebo posilnenie rôznych orgánov. Čiže napríklad na pohybový aparát rozhýbať, kordyceps. Potom tam máme rôzne byliny, ktoré teda pri tej pohybovke na bolesti sú veľmi dobré. Tujna je veľmi dobrá, pretože vlastne je to tlaková čínska masáž a je dobrá na uvoľnenie tých blokád. Ďalšie je bankovanie. Ďalší spôsob je samozrejme moxa, pretože pri nedostatku yangu ideme moxovať. No a dieta a životný štýl, to znamená vyrovnať ten nedostatok, ktorý máme a dať ho do harmónie. Tu som vám pripravila zase takú domácu kuchárku, stagnácia čchy, energia je zablokovaná. Tu máte príklad bolesti brucha, napríklad pri strese alebo hádke. Aká je? Patrí sa menštruačná, typ bolesti, ako sa prejavuje. Stagnácia krvi, niečo je zaseknuté, silná, bodavá bolesť počas menštruácie napríklad, napadnutie chladom alebo vlhkom, tzv. PIP syndrom. Bolesti kolien, ktoré sa zhoršujú pri chladom a vlhkom počasí, čo to máme v staršom veku skoro všetci. Bolesti krku alebo chrbta pri pofúknutí vetrom. Ako sa prejavuje? Aká je tá bolesť? Tupá, pichlavá alebo aká? Zasa nedostatok čchy, krvi, telo je slabé a unavené. To je môj prípad teraz. Nedostatok yinu a nedostatok yangu. Potom tu máte krásnu takú tabuľku, ak by ste toto všetko nevedeli, tak teda nevedeli sa v tom vyznať, tak tu máte krásnu tabuľku, a čo je stagnácia, ako to vyzerá v praxi a aký je pocit. Stagnácia čchy, krvi, vonkajší patogén, nedostatok čchy a krvi, nedostatok yin a nedostatok yangu. Takže presne podľa tohto viete určiť, aký druh bolesti je a čo máte v tomto prípade urobiť.
A tu zase vám ponúkam príklady napríklad na jednotlivé. Môžete, ak budete chcieť, tak vo svojich materiáloch si to môžete dať spolu k jednej stagnácia, aby ste tam mali ešte aj zároveň aj možnosť na teda terapiu. Domáca starostlivosť, ľahký pohyb, emočné uvoľnenie, teplo na bruchu, vhodné potraviny, ktoré sú a samozrejme kurkuma, ľahké teplé jedná a čomu sa vyhýbať v tomto období, keď padáte do tohto symptómu. A takisto tu máte všetky ostatné príklady pre domáce použitie vlastne v tej oblasti bolesti. Čo sa týka Schoslerových solí, rozdelila som to do niekoľkých oblastí. Kalcium, fosforikum, zhoršenie pri zmene počasia. To je fakty, ktorí ste takí, že viacej citlivejšie na tie zmeny. Kalcium, florikum, zápal šľach, skrátenie šľach, hypermobilita, ktorá je veľmi veľkou dosť častou záležitosťou, lebo tí ľudia idú cez hranice ostatných ľudí a dokážu veľmi dobre, väčšinou z nich každý cvičí jogu, čo je veľmi zlé. Nie preto, že cvičia jogu, ale preto, že ak nie sú pod dobrým dohľadom toho učiteľa jogy, tak idú cez hranice a presahujú tú hypermobilitu ešte do väčších záležitostí a tým pádom si vlastne ubližujú, hoci si myslia, že si robia dobre. Nátrium, fosforikum je veľmi dobrý na zápal a odkyslenie. A potom je tu kombinácia nadmúr, nadfos, nadnú, nadmúr, nadfos, voda v kolene, v klbe. Veľa ľudí to vodu v kolene, v klbe trpia. Toto je veľmi dobrá kombinácia. Toľko bolestí. Ja by som sa chcela spýtať, kto z vás má voľaké teda skúsenosti s tými bolestiami? A nie, to som nechcela. A či sa viete podeliť? Haló? Tak ja mám vlastne bolesti pohybového aparátu, lebo Janka, pri, áno? pri tom šoferovaní, tak vlastne tie trapezy a tie, čo tam mám, tie hrče, hej, z tej jazdy a z toho presne ten chladový patogén, čo sa týka klímy, tak vlastne to mám vždy. V podstate aj čo sa týka trebárs, napríklad keď cítim, že mi klíma normálne fúka na lakeť, teda prišla som na to, že mám bolesti lakťa z klímy, hej, že vlastne som videla, že presne držím na tom mieste, kde mi, keď som mala lakeť bolavý, že kde mi fúka klíma, presne úplne do bodu, ktorý mám vlastne na tej úľne. Takže akože mám s tým skúsenosti výrazné. No a tak samozrejme, že si mi pomohla veľmi ty. No teda vlastne tam tá BL dráha, vlastne celé to tam mám ja prepojené ešte aj s tými ďalšími mojimi vlastne ťažkosťami, takže v podstate je to taký komplex, že mám bolesti pohybového aparátu, mám tam vlastne okolo lopatky hrče, teraz vlastne sú to určité akupunktúrne body, ktoré vlastne mi poškodzovali aj ďalej organizmus, že mi vlastne zvyšovali aj tú vlhkosť, tie hlieny, proste vlastne celé sa mi to tak ako keby vytvoril taký ten komplex tých mojich príznakov. No. A tým, že vlastne aj si mi nahrievala tie body, aj si mi to vlastne v podstate moxovala, vlastne akupunktúrne v podstate riešila, tak naozaj sa mi ten stav výrazne zlepšil. Samozrejme cvičenie, masáže a všetko k tomu, ale nestačilo to. Jasné. Ďakujem, Jani, za podelenie. Je tu niekto ešte, kto by sa chcel podeliť? Dobre, ak nie, tak poďme ďalej.
Čiže to je začiatok vlastne bolesti. Tie nám dávajú hovoriť o tom, že niečo sa v tom organizme deje. Ak my tie bolesti podceňujeme a dáme si len voľakú rúžovú tabletku a nevenujeme im dostatočnú pozornosť a nezačneme to odstraňovať, tie bolesti vždycky prejdú do hlbšej patológie. A bude to artritída alebo je to artróza. Klimatické predovšetkým faktory, ako je vietor, chlad a vlhkosť, sú základom na to, aby sa vlastne, keď už sú voľaké bolesti, teda sú to vonkajšie patogény, stali, tak narušujú vlastne čchy, kolobek našej čchy a zároveň aj našej krvi. Ako náhle dôjde k zablokovaniu čchy, viete, že čchy je aj vejčky, naša imunita, ale ide aj na povrchu, tak môže sa stať, že vlastne riadiace dráhy sa vlastne prestanú naplňať a vzniká a objaví sa napätie a to napätie je potom bolesť. Reumatické problémy vznikajú vždy v dôsledku vetra a vlhka. Čiže vždy je tam práve tento vietor, ktorý vlastne zanesie tú vlhkosť. A ak ešte aj konštitučne máte vlhkosť v organizme, je to základ na tú artritídu, ktorá je momentálne veľmi ťažko liečiteľná. Čiže vždy treba prísť na začiatku. Pohyby pohybového aparátu môžu byť spojené aj s úrazom, napríklad s nehodou alebo aj z duševných príčin. Pôsobia prostredníctvom orgánov a príslušných meridiánov v našom tele a môžu sa vďaka tomu dostať aj do vzdialenejších častí tela. Poďme sa teraz pozrieť na artritídu. Príčiny vzniky artritídy môžu byť infekčné ložiska v organizme, ale aj neinfekčné artritídy vznikajú v dôsledku porušenia látkovej výmeny, rozličných ochorení nervovej sústavy, narušenie vnútorného vylučovacieho ústrojenstva alebo ochorení z povolania. Tieto artritídy sa označujú ako artróza. Traumatická artritída vzniká po poškodení, údere alebo poranení kĺbu. V dôsledku citlivosti organizmu na niektoré látky, napríklad na lieky, potraviny alebo podobne, môže vzniknúť aj tzv. Alergická artritída. Hlavným príznakom reumatickej artritídy je raná stuhnutosť kĺbov, ktorá môže trvať niekedy aj 30 minút. Preto väčšinou tí starší ľudia, ktorí už majú problémy, tak vlastne ráno potrebujú až hodinu na to, aby sa vlastne rozpohybovali, aby dokázali napríklad chytiť lyžicu alebo dokázali chytiť zubnú kepku alebo pohár s teplou. Veľmi, tí, ktorí ste boli na školení, tak vlastne tie súďok prstienky sú vynikajúce na to, aby ste si urobili rannú masáž a nemali stuhnutosť vlastne v tých kĺboch. Okrem toho rozhýbavajú čky a krv a každé vlastne viete, že paroháč sú ruky, vnútro sú nohy a palec je vlastne od bránici smerom hore. Čiže už len keď ležím v posteli a viem, že mám takúto jemnú rannú stuhnutosť a ešte to nie je diagnostikovaná artritída, tak preventívne si môžem urobiť tieto masáže. Tí, ktorí pracujete s počítačom a máte ruky stále na myši, tak takisto tam sú veľmi dôležité vlastne rôzne cvičenia. Hlavným príznakom reumatickej artritídy je teda tá raná stuhnutosť a bolesti kĺbov. Tam veľmi dobre pomôže určite teplá sprcha alebo teda namočiť ruky do voľakého liečivého oleja alebo vlastne teplá voda. Veľmi dobre je tam pomáha epsonská soľ napríklad. Čo sa týka kolien, priehravkov, prstov na nohách, zápestia a môže byť teda umiestnená aj na rukách. Často sa stáva, že chorý má aj teplotu alebo tzv. Neustále zvýšenú teplotu tých 37,2 a je veľmi citlivý a veľmi unavený a cíti veľkú slabosť. Artritída patrí teda k zápalovým reumatickým ochoreniam. Pri reumatickej artritíde je charakteristické symetrické poškodenie kĺbov. Vždy sa súčasne zapáli niekoľko kĺbov,
pokročilých štádiách vznikajú až tzv. Reumatoidné uzlíky, mäkké, elastické, nebolestivé, ktoré sa môžu objavovať. Najprv to ide na lakťach, na zápestiach rúk a kolenách. Toto je už veľký signál organizmu, ktorý naznačuje, že ochorenie prestúpilo do hlbšej hĺbky a začína poškodzovať aj vnútorné orgány, ako sú pľúca, srdce a obličky. Čiže ako náhle cítite tieto problémy, treba to okamžite začať riešiť. Navštíviť terapeuta čínskej medicíny, sú na to fantastické byliny na rozbitie blokád, rozhýbanie čchy, alebo tá bolesť sa už stupňuje častejšie. Môžete si dať napríklad do chrbta, tak ako to mám ja, napíchať interdermálne nite, ktoré mňa momentálne ako udržiavajú už niekoľko rokov, striedam to raz krčnú, raz lordoznú časť. Čiže veľmi dobre to pomáha a vlastne zabraňuje to tým pádom týmto zdravotným problémom. Čínska medicína na toto ochorenie pozerá z pohľadu etymológie a patogenézy ako liečebnú metódu, vychádza zo syndrómu. Čiže zase to tie PIC syndrómy, ako som pred chvíľočkou spomínala. V súčasnosti sa za hlavnú príčinu vzniku artrity z pohľadu TČM-ky považuje kritická vyčerpanosť oslabených síl organizmu čenčky, čiže našej vrodenej vlastne čky, ktorú sme dostali, čo je spojené s chronickou dysfunkciou 5 silných a 6 dutých orgánov. Na oslabenom teréne vzniká v organizme 5 vonkajších rozvračačov, ktoré vyvolávajú poruchy pohyblivosti, čchy v krvi, v dráhach, poruchy vyživovania kĺbov a ich rôzne obštrukcie. Proste krv nejde do periférnych častí tela, zrazu sú stutené alebo sa vám potia ruky, čiže nevyžujú sa dobre sluch. To všetko vlastne organizmus v takomto prípade odpisuje, lebo to potrebuje sa sústrediť na predovšetkým jínové orgány. Následkom týchto faktorov vznikajú bolesti, stuhnutosť, zdrevenenie, potom nemôžete sa natáčať, obmedzenie z hybnosti, klbové rôzne deformácie. Teória tradičnej čínskej medicíny hovorí o tom, že za stav väziva a kosti zodpovedajú, viete, že 2 orgány. Sú to predovšetkým väzivo, ako šlachy sa myslí, to je teda vždy pečeň. A pokiaľ teda kosti, tak vieme, že sú to vždy obličky. A z vonkajších patogénov je to teda rozvráčač, vietor, ktorý sa vždycky nabaluje, už sme si povedali, s chladou a s vlhkosťou. A niekedy to môže byť aj horúčosť, lebo tá artritída môže byť chladová, ale môže byť aj horúca. Čiže niekedy vám lepšie bude robiť zahrievanie a niekedy chladenie. Vyčerpanie dženčky, to nejdem hovoriť, to by ste asi mali vedieť, všetko to si prečítanie. Aká je patogénéza reumatoidnej artrity? Poďme sa pozrieť. Sú to predovšetkým syndromy prázdnoty, syndrom postihnutia organizmu vonkajším patogénom a syndrom stagnácie. Priebeh tej reumatoidnej artritídy v čínskej medicíne delíme na 3 základné obdobia. Na obdobie tzv. Aktívne, keď sa nám to všetko rozhýbava, keď sa nás to bolí a keď sa nám to vlastne objavuje. Vtedy musíme byť ozaj v pozore. Ako náhle toto začína, potrebujete fakt navštíviť lekára i odborníka, proste ísť, zmerať si reumatoidné faktory, zápalové procesy, všetko urobiť, aby ste zistili, čo sa tam v organizme deje a na základe toho vlastne urobiť dané opatrenia, či z klasickej medicíny, alebo teda sa rozhodnete ísť inou cestou. Potom je to obdobie tzv. Remisie, kedy sa to prelieči a nie je to bolestivé, ale už sú tam tie jednoducho opuchy a vznikajú tam tie uzlíky. A potom je to obdobie regenerácie. Kedy navštíviť lekára, to som spomenula, čo môžete urobiť pri bežnom živote, nejdem čítať. Čo treba urobiť z pohľadu čínskej medicíny? Pokiaľ vás boli zápestie alebo prsty na ruke, jemne stláčajte a hnete bod v priehrade na vonkajšej strane zápestia a zakryte s prostredníkom trojitý ohrievač 4 yang čchy.
po dobu 2 minúty a prejdite potom ostatné body ako LI10 a LI11. Viete, že bolavé jazyk čuči je veľmi vynikajúce na to, aby ste vlastne zabránili všetkým takýmto akutným stavom. Je veľmi dobrý na psychiku a je to zároveň aj majstrovský bod. Trojitý ohrievač 4 sme si takisto hovorili, že je vlastne veľmi dobrým bodom. Yang Chi je bod vlastne na odstránenie bolesti od zápestia smerom hore a môžeme ho veľmi dobre používať. Keby sme išli dole, tak GB34 to je oblasti kolena a teda šlachy a tak ďalej. BL40 už sme si hovorili pri drahe močového mechúra, že je na tzv. Chronické stavy a BL60 máme na dlhodobé stavy. Ďalším veľmi dobrým bodom je akupunktúrny bod BL57 Chen Shan, opora hory. Nájdete ho veľmi ľahko takisto a v kombinácii s BL40 veľmi dobre funguje práve na priehlavky alebo bolesti prstov a problémy teda na nohách, čo sa týka artritídy. KI3, ako som hovorila, by nemal nikdy schýbať v zostave akupunktúrnej, ako hovoria starí majstri. A samozrejme potrebujete tým, že je tam zápalový proces a potrebujete doplniť celkovú energiu. Veľmi dobre, keď siahnete po ST36 Susan Lee, čiže akupunktúrnom bode, ktoré vlastne doplňa celú energiu, je dobre ho namoxovať. LR6 je ďalším bodom, ktorý môžeme napríklad ísť, čo sa týka viacej, čo sa týka teda šľach nie len GB34, ale na druhej strane, ktorý sa nachádza, ale aj LR6. No a potom ešte by sme možno mohli siahnuť po LI10, potom extra bode kolena, na druhej strane LI15, GB20, BL36, ST41. Tu ponúkam nejaké liečivé, teda zase recepty, cesto zo bylín. Určite na uvoľnenie dráh, bolesti pohybového aparátu typu reumatoidské ochorenie, Yao Medica, tinktúra 008. 003 je bolesti pohybového aparátu v oblasti krížov a dolných končatín, je uvoľnenie opory. A veľmi dobre k tomu je otevřenie dveří, pretože to je vlastne na skrytý patogén, ktorý sa veľmi dobre s tým kombinuje. A tým, že sme si povedali, že predovšetkým treba doplňať obličky, ktorí majú na starosti pohybový aparát, tak Maikinden alebo Cordyceps sú veľmi dobrou voľbou na doplnenie obličiek či Yinu Yangu a zároveň a vyživenie čchi pľúc. Zo šuslerových solíc silika, kalcium fosforikum, kalcium florikum, osteokomplex, ktorý je komplex vlastne kalcium florikum, kálium, proste natrium, fosforikum, nadmur. No a homeopatiu, Renka, dávam ti slovo. Ďakujem krásne. Takže čo sa týka homeopatie, dopísala som tu, že vždy to budem rada opakovať, pretože keď si niekto pozrie náhodný diel, aby mal plnú informáciu. Homeopatia nepracuje len s náhodným nejakým príznakom, vždy pracuje s celkovým obrazom. Hej. Čiže vždy sa posudzuje, aký je charakter bolesti, sprievodné symptómy, to, čo už aj Sonka povedal, aký typ bolesti, ostrá, tupá, či to páli, chladí. Toto sú veľmi dôležité otázky pri tom, aký liek vlastne bude použitý. Čiže cieľom je teda prvotne, ak je tam akutný stav, čiže zmierniť ten zápal, bolesť, opuch a celkovo podporiť kĺb v pohyblivosti a celkovo k tej liečbe. Čiže tu je príklad 5 liekov. Naozaj ešte raz je veľmi dôležité si uvedomiť, tam je komplexnosť, čo sa týka homeopatie. Takže také veľmi časté, čo sú na pohyblivosť kĺbov. Je to Rustox. Rustoxicodendron, ten naozaj jeho kľúčovým príznakom je, veľmi často aj mne samej zaberá tento liek, pretože má zlepšenie pohybom. Je to pre ľudí, ktorí povedzme mali aj
svoj organizmus, telo naučené veľa športovať, tak potom aj v tých takých stavoch, povedzme choroby, napríklad aj ja, keď som veľmi chorá, pokiaľ nemám horúčku 40, nepomôže vždy sa obliecť a výjsť von a ísť sa prechádzať, ísť na prechádzku. A toto je taký typický príznak, kto má tento príznak, že aj v akomkoľvek, aj bolestivom stave, aj keď bolí, pokiaľ to nie je nejaká ukrutná bolesť, tak vždy pomôže zlepšenie pohybom, to je kľúčový príznak. Je tam aj vlastne zhoršenie vlhkom a chladom a tu naozaj taká potreba neustále, ako keby keď ide o ruku, otvárať ruku, hýbať nohou, klbom, chrbtom, proste sa pohybovať. Bryonia, alba, ďalší homeopatický liek, tam zase naopak, tam je vlastne každá jedna tá bolesť, ktorá je pociťovaná, je zhoršená pohybom. Čiže tu na to je taký opačný stav. Toto je stav, keď má človek, kedy naozaj zlepšenie pocíti, keď je úplne, až by som povedala, nehybný, leží alebo sedí v kľude, pokoji, aj tlakom. Čo sa týka klbov, sú to často opuchnuté a horúce klby a je tam ešte taký príznak, že veľmi silný smäd na studenú vodu. Arnika je celkom taký veľký liek na úrazy, ako také. Akonitum je skôr taká náhlosť, ten úplne, že povedzme prvé sekundy, ale skôr ako úrazy ako také veľmi dobre pomáha Arnika montana. Sú tam najmä také, keď sú silné modriny, pohmliaždeniny, všetko ako keby je ubolené a takisto zhoršenie pohybom a zlepšenie vlahu, ale skôr preto, že naozaj to dosť bolí a je to pohmliaždené. Ledom palustre, tam tie bolesti začínajú v dolných končatinách a idú vlastne z dola nahor. Ďalej je tam zlepšenie chladom, zhoršenie teplom a tiež opuchy, začervenanie klbov. No a kaustikum. Pri kaustiku je veľmi silný pocit slabosti a takého ako keby ťahania v klboch. Tie bolesti nazývame ťahavé. Zhoršuje sa to v chladnom, suchom počasí a stúhnutosť je buď ráno, alebo dokonca aj v noci. Takže toto je bolo Sonka k homeopatii. Nech sa páči. Ďakujem. Chcem sa spýtať, kto z vás pozná z našich bylín, voľaké bylinky, ktoré teda sú veľmi dobré na pohybový aparát. Tak poďme. Kostihoj? Kostihoj lekársky môže byť. Ďalej. Práslička by mohla byť. Praslička, áno, praslička rolná na doplnenie vlastne kremíka ako takého. Ďalšia. Protireumatická, taká očistná bylinka, veľmi ľahko dostupná, všade rastie a my si ju vôbec nevšímame. Počuli ste niečo o tom, ako je túžobník brestový? Áno, počuli. No, tužovník bestrový. Jaseň štíhly, takisto vynikajúca bylina, ktorá vlastne má dobrý liek na artritídu doslova. Vôľ lekársky, dokonca aj jeho názov je taký. Diabolský pazúr je ďalšia bylinka. Možno, že málo zabudnutá bylinka pri bolesti pohybového aparátu, skôr sa používa na zažívanie, je obyčajný rozmarín lekársky. No a určite vrba biela, ktorá je viacej na to, aby ste mohli mať pohybné kosti a tak ďalej, takže tá sa veľmi používa aj v gemoterapii. No a ešte veľmi známy teda olej, ktorý sa robí z veľmi dobrej bylinky. Ľubovník? Ľubovník bodkovaný. Vynikajúce. Čiže robíme z neho tzv. Jánsky olej alebo trezálka po česky a vlastne je to veľmi dobrý olej na pohybový aparát a na všetky tieto záležitosti v
Dornovej metóde sa používa na doplnenie vlastne pri Dornovej metóde a Royceovej masáži sa používa doslova ľubovníkový olej spolu s esenciálnymi olejmi na rozšírenie a napumpovanie vlastne stiahnutých platničiek a vieme toho človeka zodvinúť o 1 cm. Dobre, toto bola reumatoidná artritída. Ďakujem za zdieľanie. Teraz pôjdeme na ďalšiu záležitosť a to je artróza. Častokrát si mýlime artrózu a artritídu. Pri tomto reumatickom ochorení sa objavujú symptómy bolesti v kolenách a bedrových klboch. Klby vrzgajú, napínajú sa pri pohybe, pričom všetky varianty sú problematické. Pri dlhodobom trvaní tohto stavu sa môžu postupne deformovať. V dôsledku opatrnejšieho postoja pri chôdzi alebo prenášanie problémy aj do ďalších telesných oblastí zase dochádza k veľkej deformácii teda pohybového aparátu a jedna časť je teda tukšia a druhá je slabšia. A vlastne to zapríčiňuje vlastne ešte väčší problém, hlavne v tých bedrových kloboch a hlavne v tých kolenách. Čiže príčina artrózy z pohľadu čínskej medicíny je podobná ako v artritíde. Zase sa to môže rozdeliť na tie problémy, ktoré sme si povedali. Tu vám ponúkam niekoľko teda možností, čo môžete urobiť. Doplňať vitamín C, D, E. Vlastne my potrebujeme aj hydrofilné, ale aj lipofilné vitamíny. Vitamín D je veľmi dobre doplňať, ale prosím vás, je veľmi dobre ho kombinovať spolu s K3. D by vždycky malo ísť s vitamínom K3. Alebo siahnite po rybom tuku, alebo glukosamíde, alebo rôznych týchto záležitostiach, ktoré sú veľmi dobrou prevenciou pri artróze. Takisto teraz veľmi veľa populárny kolagén, či už na doplnenie, alebo vlastne po 40. roku života sa nám kolagén prestáva tvoriť, máme ho asi na 3%. Čo treba urobiť? Vyberte si teda z následujúcich masážnych postupov podľa postihnutia, praktikujte 1-krát denne, predovšetkým hýbať sa. Pokiaľ sa klb nehýbe a je stuhnutý, začne boleť, zase nie je tam čchy, nie je tam krv, je to zle. Čiže ak nás aj niečo bolí, vždy sa musíme hýbať, nesmieme zostať ležať a nehať to len tak. Veľmi dobrým akupunktúrnym bodom je KI3 Tai-Si, ktorý v zostave máme skoro vždy pri pohybovej aparáte. BL30, tu mi L-ko chyba, BL30, hneď si ho doplním, prepáčte, BL30 Huan Tiao je veľmi dobrým bodom, ktorý sa vlastne je akupunktúrnym bodom, ktorý BL Huan Tiao, to nie je BL30, to je GB. Žlčník 30. Je akupunktúrnym bodom, ktorý vlastne sa používa práve na bolesti bedrového klbu alebo tzv. Lumbalgo-ischiasom nerve, o ktorom si budeme hovoriť na budúce. BL40 zase nám je známa, pretože ide o chronické bolesti, dlhodobé bolesti a zase 60 tiež môžete použiť. Ďalšími bodmi, ktoré sú veľmi dobré, tak sú body v oblasti krížovej, čiže BL23, 22, 24 alebo 25 a samozrejme moxaming, alebo urobíte celé to moxovanie, ako sme si ukazovali v ortóznej časti. Zase ponúkam veľakú potravinovú liečbu zo pár receptov. Z pohybových aparátov, z bylín na pohybový aparát zostávajú tie isté. Zialomediky 008, uvoľnenie dráh, uvoľnenie opory, otevřenie dveří, aj kidney alebo cordyceps. Šuslérové soli, silika, kalcium fosforikum, kalcium florikum, osteokomplex, nadmur a natrium muriaticum. Homeopatika, nech sa páči.
Áno, Sonička, ďakujem pekne. Takže aj homeopatia bude podobná. Takisto proste je to skôr taký väčší stav, tá artróza. Čiže tu naozaj je rustox, ako sme hovorili, zlepšenie celkové pohybom a teplom, zhoršenie chladom, vlhkom. A je to také stuhnutosť klbov po odpočinku, hej, čiže je to taký ten, keď sa povieme potrebu rozhýbavať po každom lahnutí alebo sedenie, ťažko sa nám stáva, rozhýbavajú. To, čo som hovorila naozaj. A plus ďalšie príznaky. Brionia alba tam naozaj je naopak tá bolesť klbov zhoršená pohybom, zlepšenie úplným pokojom, opuchy a citlivosti na dotyk. Možno také novšie by sme dali kalkareu floriku. Tam je to spojené napríklad, keď sa zjavia akékoľvek tvrdé kostné výrastky, stuhnutosť a bolesti po námahe a takisto je tam ešte taký príznak zhoršenie vlhkým a chladným počasím. Opäť je tu arnika, čiže celkovo je to veľký liek na úrazy, pomlieždenie najmä v klboch a zhoršenie pohybom, citlivosť na dotyk. A kaustikum, ako sme už hovorili, stuhnutosť a bolesti s pocitom slabosti v klboch, zhoršenie chladom, suchom a v noci a zlepšenie pri vlhkom počasí. Takže to by bola homeopatia. Páči sa. Ďakujem, Reni. Čiže z dnešného teda stretnutia je toľkoto. Mali sme teda bolesti, artróza a artritída. Je z vašej strany sú voľaké otázky? Ja by som sa chcela spýtať ešte Sonička, teda Áno. čo sa týka haluxu napríklad, Áno. súvisí to s týmito ochoreniami, alebo je tam vlastne úplne iná príčina? Haluxy čiastočne áno, Janka. Je tam určite, môže sa tam napríklad ukladať kyselina močová, pretože ak to začne vlastne na tom klbe druhom teda, tak jedna záležitosť, ale často haluxy súvisia práve so slezinou. A u žien je halux záležitosť toho, že vlastne ženy majú zlé topánky, snažíme sa chodiť v lodičkách, ktoré sú krásne špicaté a tým pádom vlastne tie nohy vždycky dávame do toho špicu a vlastne nám to deformuje vlastne klby, ale aj chodidla ako také. Preto vymysleli tí ľudia vlastne, ktorí sa zoberali ortopédiou a nohami ako takými vlastne topánky na boso, ktoré sú barefoody, alebo ako sa volajú tie značky. A už tu je ich veľmi veľa druhov a vlastne tieto sú najlepšie. Čiže tam je dôležité nemať špicaté topánky, mať široké topánky, veľa využívať napríklad šlapky. Pri tomto ma napadla jedna vec, Jani teraz si ma naviedla, že keď si zoberete našich taoistických mníchov, vlastne oni chodia na boso, alebo chodia v tzv. Drevákoch a v strede nemajú len kožu, ale častokrát tí, ktorí sú na vyššej úrovni, tam majú zapichnutý klinec, aby vlastne stimulovali LR2 a LR3, akupunktúrne body, ktoré sa tam nachádzajú. Čo vlastne je na doplnenie krvi a to odstránenie vetra z organizme. Veľmi je to zaujímavé, preto sa to tam nosí. Ďakujem. Že vedia, čo majú robiť. Super. To je sranda. Zlaté. Chce ešte niekto voľakú otázku, čo sa týka pohybového? Skúste si to dobre. Ja som chcel doplniť aj čo sa týka minerálu múmio, že aj ten je vhodný na to pohybové ústrojenstvo. Kľudne, áno. Tiež. Viete, tých doplnkov je viacej. My sme sa zaoberali s Renátkou len teda homeopatiou a šoslorovými solami, ale samozrejme je to dobre. Tam sú napríklad veľmi dobré aj, čo sa týka na tú pohybovku, tam sú dobré tie, že to je betel, alebo ako sa to volá, to je vlastne minerál, ktorý sa ťaží niekde
Neviem mi to teraz prísť na rozum, ale môžem to do budúca zase pozrieť a sú to minerály, ktoré sa ťažia a dajú sa normálne vypiť a sú vo veľmi dobrej kvalite urobené. Môžem sa spýtať, je nejaký Áno, rozdiel pri ošetrení, keď je artróza kolenného klbu a artróza bedrového klbu? Že či tam je niečo z pohľadu naviac, ktorého? alebo Z pohľadu rovnaké bylín? rozdielnosti? Z pohľadu Čo ja viem, aj bylín z je pohľadu tam. akupresúry, alebo aj z pohľadu bylín, ale Áno. hlavne tá akupresúra. Teraz sme si to povedali, že aj tam bolo napísané, že ak je to bedrový klb, tak idete na GB30, ktorá je tá, a idete na BL40 a dávala by som ešte BL23 tam a KI3. Určite, lebo máš bedrový klb a tým, že je to vlastne bedrový klb je vlastne, lebo to máš psoáz a piriformis, nie? A ten piriformis ide takto. A psoáz ide od L2 a ide vnútornou stranou na bedrový klb a piriformis ide touto stranou, je zase chrbtovou. A obidve sa pripájajú na trochanter bedrového klbu. Čiže ty musíš sa na to aj takto pozrieť, aj z tej anatomickej. Jasné. Čiže kľudne jedenkrát ošetriť takto a z druhýkrát by som dala na chrbátik a CV6, CV4 kľudne, aby si chytila malú panvu. Dobre, ďakujem. Prosím. Dobre, priatelia, ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, vydržala som to s hlasom, uvidím, čo zajtra to odpípam asi. Ďakujem vám veľmi pekne, že na budúce sa stretneme v lekárničke a budeme mať práve problémy pohybového aparátu 2, kde bude dna, lumbalgo-ischiasový nerv alebo ústrel a bolesti krížovej a šijovej oblasti, kde si to môžeme zase podrobnejšie rozobrať a bude to také zase lokálnejšie. Ďakujem vám veľmi pekne a teším sa na vás na ďalšie stretnutie. No a kto by si zajtra chcel zopakovať, budeme mať perikard, tak vlastne môže prísť na perikard. Prajem vám dobrý večer a teším sa